Menili ste v domácnosti spôsob vykurovania alebo vám pribudli nové elektrické zariadenia a chcete ušetriť pri nákladoch za energiu? Základom zníženia platieb za elektrinu je výber vhodnej sadzby pre vašu domácnosť. Sadzby sa odlišujú cenou za dodávku a distribúciu elektriny a spôsobom merania spotreby elektriny, čiže tarifou. Pri jednotarife meranie spotreby prebieha počas celého dňa a poplatok za kilowatthodinu, teda za jednotku spotrebovanej elektriny, je počas dňa rovnaký. Pri dvojtarife je meranie rozdelené do viacerých časových úsekov, ktoré sa líšia výškou ceny za odber elektriny. V nízkej tarife môžete odoberať elektrinu za cenu nižšiu, ako je priemer. Vo vysokej tarife bude cena oproti priemernej cene vyššia. Jednotarifné sadzby sú vhodné pre domácnosti s nižšou spotrebou, ktoré využívajú elektrinu na osvetlenie a na bežné domáce spotrebiče, ako je chladnička, umývačka, mikrovlnka, práčka, televízor, vysávač, rýchlovarná kanvica a podobne. Rovnako aj pre domácnosti s vyššou spotrebou, ktoré nevykurujú elektrinou. Dvojtarifné sadzby sú vhodné pre domácnosti s vyššou spotrebou, ktoré na ohrev vody a vykurovanie používajú len elektrinu. Elektrinou zo siete nabíjajú elektromobil alebo pre domácnosti s tepelným čerpadlom. Dvojtarif je vhodný, aj keď doma využívate zariadenie, ktoré výrazne navyšuje spotrebu elektriny, ako napríklad vyhrievaný skleník alebo bazén. Dvojtarifná sadzba je vhodná aj pre chaty a chalupy, ktoré sa využívajú len cez víkendy. S výberom vhodnej sadzby a tarify vám radi poradíme na zákazníckej linke alebo v našich zákazníckych centrách. Vašu aktuálnu sadzbu vždy raz ročne po fakturácii na základe vašej reálnej spotreby automaticky prehodnotíme a v prípade potreby vám navrhneme jej úpravu. Bezplatné videoporadenstvo k správnej sadzbe zasielame priamo do vašej e-mailovej schránky. Na stránke sse.sk/sadzby nájdete aj online kalkulačku, ktorá vám pomôže pri výbere správnej sadzby a tarify. Chcete zmeniť svoju sadzbu z jednotarifnej na dvojtarifnú alebo naopak? Zmenu tarify vybavíme v Stredoslovenskej energetike pohodlne za vás. Stačí navštíviť ktorékoľvek naše zákaznícke centrum a my s vami vyplníme potrebné dokumenty a žiadosť podáme za vás. Preveríme, či je vybraná sadzba a tarifa pre vašu domácnosť vhodná, poradíme vám, ako si pripraviť odberné miesto, na čo si dať pozor a dohliadneme na proces vybavenia žiadosti. Poradíme a pomôžeme vám aj pri špecifických situáciách. Ak chcete vybaviť zmenu tarify pre sadzby DD5, DD6, DD8 sami, tak v prvom kroku podajte žiadosť o zmenu tarify v distribučnej spoločnosti. Na stránke ssd.sk v časti domácnosti zmena pripojenia, zmena technických parametrov nájdete online verziu žiadosti. Na základe vašej žiadosti vám distribučná spoločnosť poskytne do 30 dní vyjadrenie, zmluvu o pripojení a situačný výkres k bodu pripojenia. Pre zmenu sadzieb DD1, DD2 alebo DD4, DD3 a DD7 nás stačí kontaktovať buď osobne v zákazníckych centrách, e-mailom alebo telefonicky na zákazníckej linke. Pre zabezpečenie technickej prípravy v druhom kroku kontaktujte svojho súkromného elektrikára, ktorý skontroluje stav vášho elektrického rozvádzača a pripraví odberné miesto podľa technických podmienok distribúcie. V prípade nutnosti rozplombovania a následného zaplombovania niektorých častí elektromerového rozvádzača, prosím, kontaktujte priamo nás. Keď je vaše odberné miesto pripravené, tak ako tretí krok je potrebné v online žiadosti zaškrtnúť pole Čestné prehlásenie o príprave odberného miesta. Takto dáte distribučnej spoločnosti vedieť, že ste technicky pripravení na výmenu elektromera a zmenu tarify. Distribučná spoločnosť na základe čestného prehlásenia uzavrie žiadosť so statusom úspešne ukončená. V ďalšom kroku telefonicky, e-mailom alebo osobne v zákazníckom centre kontaktujte nás, Stredoslovenskú energetiku. A my pre vás fyzicky a systémovo zabezpečíme zmenu sadzby a dohodneme sa na termíne realizácie procesu. Pripravte si prosím kópiu zmluvy o pripojení a kópiu vyjadrenia distribučnej spoločnosti.
Posledným krokom je výmena elektromera. Po zmene sadzby informujeme distribučnú spoločnosť, aby k vám poslala technických pracovníkov, ktorí zabezpečia výmenu elektromera. Po výmene elektromera vám poštou alebo e-mailom zašleme technickú špecifikáciu odberného miesta a rozpis preddávkových platieb za dodávku a distribúciu elektriny. Doručíme vám aj faktúru za poplatky distribučnej spoločnosti za výmenu elektromera. Výmena elektromera je spoplatnená podľa aktuálneho ceníka distribúcie, ktorý nájdete na stránke ssd.sk. Aké technické podmienky je potrebné splniť pri zmene tarify? Ak meníte tarifu, overte si prosím, či je elektromerový rozvádzač na vašom odbernom mieste v dobrom technickom stave a či pred elektromerom máte nainštalovaný hlavný istič odsúhlasenej hodnoty a charakteristiky typu B. Ak meníte sadzbu z jednotarifnej na dvojtarifnú, pripravte aj priestor pre osadenie a vývod pre blokovanie hromadného diaľkového ovládania. Istič pre hromadné diaľkové ovládanie musí byť v hodnote 2 A a charakteristiky typu B a musí byť samostatne plombovateľný. Oddeľovacie relé musí byť namontované a umiestnené pod plombovateľným krytom. Pri zmene tarify si dajte pozor na umiestnenie rozvádzača. Ten musí byť umiestnený na verejne prístupnom mieste na hranici pozemku. Ak to tak nie je potrebné požiadať o prekládku elektromera, ktorej súčasťou je doplnenie projektovej dokumentácie. Pokiaľ na odbernom mieste už využívate vykurovaciu sadzbu a zároveň máte aj nabíjaciu stanicu na elektromobil, môžete si požiadať o priznanie zvýhodnenej sadzby DD4, DD5 a DD6 pre nabíjacie stanice. V tomto prípade postačuje k žiadosti doložiť montážny list. Pri zmene tarify odporúčame si rovno zmeniť aj zálohy za elektrinu. Pre vždy aktuálne informácie stlačte tlačidlo odoberať. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak nám dáte like. Pozrite si aj naše ďalšie zaujímavé videá.